Len vernosť človeka na svedka povýši, hovorí básnik Milan Rúfus. A stať sa skutočnými svedkami viery v dnešnej dobe vôbec nie je jednoduché. V podstate nestačí len prvotné nadšenie a nejaké dobré nápady, ale je potrebné vytrvať a ostať verný až do konca. Dovolte mi, aby som vás privítala na tomto našom spomienkovom stretnutí, ktorého hlavným zámerom je poďakovanie sa všetkým reholným sestrám, ktoré napriek ťažkostiam doby ostali verné svojmu povolaniu a vydali tak svedectvo o prítomnosti Božej lásky vo svete. Duša to je nezmar, ako svedomie. Prežije ťa v kútiku stále živá, bez már, ako svedomie. Začmudenú putiku zjasní, ako slnko bez chmár, ako svedomie, ako svedomie. Daj mi dušu. Zabúdaš na Gogoľove mŕtve duše, no nezabúdam na živé, uhniličkané ako oskoruše, v tom beznádejnom mrazile. A predsa daj mi duše. O duše do úmoru prieť sa budem a pôjdem hodzaj po žobraní, veď duša almužná je kráľovská. Ktože ju, kto ju poboská? Chudáci, čujte do ránení dom boska. Daj mi duše. Zas ožijú lane vystrielané a žiť sa bude. Kriste, Pane. Amen. V roku 1942 som nastúpila do noviciátu v Latcoch. Konala som si ho na zavedenia otca Jána Hutyru a sestry Olivie Porubskej. Pretože bola vojna a časy veľmi neisté, snažili sme sa všetky čo najviac vyťažiť z tohoto obdobia. Po jeho skončení som nastúpila učiť do Nitry, kde som prežila aj strašné bombardovanie a 1 mesiac som aj opatrovala ranených ruských vojakov. Po súde prišli za mnou 2 civili, že či by som nechcela sa dať do ich služieb a vystúpiť z rádu a neposlúchať predstavených, nezachovávať pravidlá, nestýkať sa so sestrami, že mi dajú všetky výhody, prácu, byt a celý komfort. No ja som povedala, že so zdravým rozumom, že to nikdy neurobím. Tak potom odišli, potom prišli ešte raz za nami do Pardubic vyšetrovať nejaký prípad a tiež to napísali zápisnicu za chvíľočku, ale potom hodinu ešte do nás hustili do každej zvlášť, do sestry Anny aj do mňa, len aby sme sa dali do ich služieb a aby sme vystúpili z rádu. To by boli veľmi potrebovali teda na svoje účely. No ale toho sa teda nedočkali. No ja som potom v 65. sa dostala von na amnestiu, ale pretože mi odpustili 0,5 roka, dali mi 3 roky podmienky.
Drahé reholné sestry, milí hostia, pripadla mi teraz taká pekná úloha, i keď bude trošku hodnotiaca, vyhodnotiť projekt Svedkovia viery. Možno keď to vidíte v programe, si myslíte, či idem zase spomínať od 29. augusta 1950 až do dnešného dňa. Ale nie. Projekt Svedkovia viery je 4-ročné obdobie. Keďže sme pozvali aj dobrodincov nášho projektu, ale nemohli prísť z Renovábisu, Kircheinot, ale aj iní dobrodinci, ktorí sú z Reholí, sme cítili zodpovednosť, akoby vyúčtovať, zodpovedať sa za to, čo sme aj s financiami urobili a čo to vlastne bol ten projekt Svedkovia viery. Keďže Slovensko bolo historicky religióznou krajinou, komunistický režim nechcel, aby tieto sestričky, ktoré boli zväzené do centralizačných kláštoroch, tam zostávali, pretože stále ich prítomnosť vzbudzovala jednak teda úctu veriacich, ale aj odpor a protesty veriacich proti ich zvážaniu. Preto sa snažil tieto reholničky nejakým spôsobom rozptýliť. Tie, ktoré boli tzv. Práce schopné na 45 rokov, sa rozhodli komunisti už od roku 1951 od jesene vyviesť do českého pohraničia, kde existovali v tom čase opustené mnohé továrne, z ktorých boli v prechádzajúcom období vyhnaní sudetskí Nemci. Dali nás do nejdeckých česární vlny. To bola veľká česárňa, kde dovážali vlnu z Nového Zélandu, z Austrálie. Skutočne to také bály, hádam aj 4x4 metre, také zviazané. Robotníci, ktorí tie bály vozili, oni to zhodili proste tej pracovníci tam a ona musela z tej hromady, z tých košov vyberať tú vlnu a nejako to tak merali. Ja som tam nepracovala. Tam dali staršie sestričky, ktoré nemohli pracovať pri stroji. A nás mladšie dali ku strojom. Projekt sa realizoval v rámci konferencie vyšších predstavených ženských rehôl na Slovensku. Vďaka nemu mohli cez príbehy, skúsenosti a spomienky 85 reholných sestier, ktoré likvidáciu prežili a ktorých výpovede audiovizuálne zachytili, spoznať a potom aj zobraziť čas histórie prenasledovanej cirkvi na Slovensku v 50. rokoch 20. storočia. Vám, drahé sestry, ktoré ste dôvodom, prečo sme dnes tu, chcem poďakovať za vašu vernosť. Za to, že ste uverili Bohu a opustili všetko. Chcem poďakovať za vašu odvahu. Keby vy ste v tom 50. roku odišli a nezostali verné vo svojom povolaní, tak tá cestička by zarastla. A tie, čo prišli po vás, ja som už tá stredná generácia a tie mladé, asi by sa nám ťažko šľapalo. Takže za to vám veľké Pán Boh zaplať a odmenou vám bude sám Pán. A odmenou sú vám určite aj tie sestry, ktoré prišli po vás, my a tie, ktoré prídu po nás. No a ako prejav takej vďaky a lásky príjmite od vašich sestier ružičku, ktorá je červená, láska, ale ktorá má aj trnie, čiže pripomína aj tie ťažké chvíle, ktoré ste prežili. A tak prosím, vaše sestry, predstavené a ostatné, aby
odovzdali tým svojim sestrám túto ružičku ako prejav vďaky a my sa odmeníme jedným veľkým potleskom. Thank you.